Takže nazdar lidi, ako som to slíbil, tak to aj dodržím. Takže zdraví vás Crazy Man alias Sami 99123. Takže ahoj. Takže dneska som šťastný, ale to je jedno. Fail. Jopa. Takže dneska idem na to. Už dlhší čas nebolo žiadne video. Preto, lebo som bol nejaký nemocný. A vidíte, že mám už nejaké veci, som začal. A dnes sa pustíme na stavbu niečoho, čo sa volá, že dom. Šeby. No. Už tu mám nejakú truhličku ďalšiu. Mám tu truhličku, nejaké veci. Pozrieme sa tam. Pôjdeme do jaskyne. Topím sa, nie. Takže mám tu dreva, veľa dreva som strašne veľa. Už som sa nudil, tak som to zažil. Tak, krásne. No, takže. Takže asi tak. Neviem co delať, ale viem jednu vec a to sa týka toho, že si nedám truhličku. Hej, myška zasraná. A to sa týka toho, že toto čas je nejaká 5. sa mi zdá. 5. či 6. to je jedno, takže neopravujte ma v komentoch. A už natáčam ďalšiu hru, ktorá sa World of Tanks, určite poznáte ju. Ešte nie je na YouTube, ale bude. S Minecraftom ju tam dám dneska. Dneska je presne 10.2.2013, no neviem, 2015. A tak. Truhlička. Takže čo ja to, idem na to? Áno, takže poďme na to. Som to minul kopal a tu som spadol. Takže Peťáky, ne? Arctic Flow. Tak. Wow, hallelujah. Tak som to myslel. A vidíte to, že tam som šla skinu, ale minul som na to spadol, tak idú predsa. Fail. Takže, paráda. Bolo by to veľká nuda, keby som teraz po nej išiel, takže ja si to stopnem a prídem po ne. Takže sme späť a vidíte, že už som tam vyšla ten rebrík, aby nám tá voda išla a my sa stali do jaskyne bez žiadnych podrobností, ale sú tam zombíci, takže mám tu nejakú kostku, ktorú som zabudol náhodne. Kostičku si dám dole, toto dole, meč si dáme sem, dole. Tak, a nejaké fakličky, mačičky a nejaký kobol na kryť. Tak idem dole. Myška, choď. Dobre. Jaj. Takže ideme našim krásnym rozpálom. Failujem, chlapia, no. No. Tak. Takže ja to železo ide krásne, len dám krpáč. Paráda. A idem hore. To mám unikátny nápad mi takým šiel. Pôjde to vydržíme, aspoň dúfam. Dobre. A proste sme vyšli hore. A zabudli si krompáč, takže na krompáč bude treba. A ideme spať. Takže tak. Failujeme.
OK, že nás držím. Tak a hneď tu máme naše krásne veci. Želazo. Aký som dobrý, no. A teraz sa tu failujeme, aby sme to mali tak krásne. Tak. Takže železo. A ideme na to. Jedno, druhé. Pozrieme sa. Lava tam nie je. Lava tam nie je. Už nejdem nikdy po seba. Jejda, krásne. A ešte uhlie. 1, 2, 3. A ešte jedno. 2. Ostavujeme si to. Fail. Tak. Toto už je tak skrášlené. To som trošku vyzeralo, nie? Tak, to kopáme. Tak, náš sexy východ. Východ. A ideme ďalej. Takže. To, toľko je oveľa. Dobre. Tak ja zadne sa mali, joj, tak. Mesko. Len škoda, že je sité, ale než pôjde. Hej! To nič. To vidíš, že robil. Tak, ale by sme mohli potvory. Dobre, takže dáme železo. Vidíme sa hore. Ak fail. To je taký fail. Keď tam ďalšie. Hop. Fail. To tak, aby som to možno niekedy v živote niečo niekedy urobil. Dáme si to také pekne. Takže dáme, akože nie, že by som bol nejaký bohatý na cobblestone, ale mám toho dosť, takže pôjdem. Tak. Pôjdeme ďalej, ale ešte si tu robíme jednu vec. A takže video sa bude končiť. A tak tento 5. čas bola v jaskyni. Už som vám hovoril, že v tamtom svete sa to nedalo a nakoniec to všetko bugovalo, takže sme to išli do nového sveta. Ale mám tu také isté, len to je v svete, že som sa rozhodol v svete. A to je dobré. Máme veci, takže parádno, jaskyňa. Takže ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber, palec hore. Nejaký koment, prosím vás, koment mi napíšte, moji diváci, čo mám natáčať ďalšie. Kúpim si to, nemám problém, ale niečo také fakt akože Bluetooth, také čo podľa vás je dobrá hra. Minecraft jasné, aj vodko hrám už, ale niečo iné, niečo je také nové. Fú, takže už 8, 39, 40, 41, takže tak. A tak, takže. OK, takže čas vydáme tamto dole. Tamto je časť jaskyne a to musíme nechať, prepáčte mi. A to je voda. Krásne failujeme. What the fuck? Je to krásna prístupová cesta, haha. 7, ale myslel som z toho celý cobblestone, takže ideme si okopať cobblestone, takže 9:38, 9, takže už sa bude končiť. A my si túto času končíme v takej sexy situácii, ešte to trošku tak aby sme videli. Takže takže ahoj Čechovši a Slováci.